Pozemok hotelovej akadémie na Mikovínyho ulici predal Bratislavský samosprávny kraj súkromníkovi v roku 2005. V minulosti tam chcel investor postaviť 22 poschodovú budovu. V lokalite je pritom možné stavať s maximálnou výškou 12 podlaží. Akási dvojčka toho, čo teraz vzniká na Šancovej v Starom meste. Napokon sa tak nestalo, zavážili odborné argumenty aj petícia. Petíciou bojujú nespokojní obyvatelia aj dnes, avšak zámer spoločnosti GTC Real Estate Park SRO je iný. Na bývalom školskom dvore chce postaviť projekt Vitalis. Pozostávať má z 8,5 poschodového komplexu, deklarovaného ako sociálne zariadenie, domov sociálnych služieb pre seniorov s apartmánovými jednotkami, pričom v prízemnej časti by sa mala nachádzať reštaurácia, diskotéka či obchod. Faktom je, že by mali byť nejaké hranice. A tou hranicou je, že by sa nemalo stavať v parku, na detskom ihrisku, športovisku alebo na školskom dvore. Z pohľadu územného plánu, áno, je to parcela, kde sa môže stavať. I keď teda sú názory, že to bol v minulosti morový cintorín a tak ďalej a tak ďalej. Ale my si hovoríme, toto je príklad zlej praxe stavať na školskom dvore. A malo by byť jasne povedané, jednoducho, toto je za hranicou, tu by sa stavať nemalo. Ide o fungujúcu strednú školu, hotelovú akadémiu, úspešnú a dobrú školu a ten školský dvor tam chýba. Petíciu proti výstavbe spustili 13. marca. Za prvé dva týždne ju podporilo takmer 400 ľudí. Bratislavský samosprávny kraj v nej žiadajú, aby využil všetky dostupné prostriedky a výstavbe zabránil. Nikto nenapáda súčasné vedenie župy, ale župa problém spôsobila, tak neho aj vyrieši. Pozemky pri hotelovej akadémii boli predané pred 12 rokmi a súčasné vedenie BSK s týmto stavom nemá nič spoločné. Veríme však, že starosta Nového mesta Rudolf Kusy využije všetky možnosti, ktoré tento stav zvrátia. Rudolf Kusy túto tému na pôde župy ako poslanec a ani ako člen školskej rady dotknutej školy počas 8 rokov neotvoril. My sme proti tomu, aby sa práve tu stavalo. Nech sa stavia niekde inde, veď sú určité plochy a možnosti, kde by sa ten zámer investora mohol realizovať. Napríklad zo strany župy, akom? Nejakou výmenou pozemkov napríklad? Nechceme do toho zasahovať a teda radiť a mudrovať, ako to urobiť. Pre nás je dôležité, aby samosprávny kraj do procesu vstúpil, povedal, áno, je správne, aby škola opätovne mala svoj školský dvor a poďme komunikovať s vlastníkom, s firmou, ktorá chce stavať, za akých podmienok tam stavať nebude, za akých podmienok sa vráti späť tento pozemok škole. Pozemok sa nachádza hneď vedľa parku na Račianskom mýte. Spoločnosť o územné rozhodnutie či stavebné povolenie zatiaľ nepožiadala. Projekt Vitalis však už zverejnila na internete, kde uvádza. Unikátnym projektom prinášame revitalizáciu srdca Bratislavy. Vťahujeme starších ľudí späť do spoločenského života a prepájame všetky tri generácie obyvateľov, pretože seniori nám majú čo odovzdať a my máme byť za čo vďační. Nespokojní obyvatelia lokality okolo Račianskeho mýta sa ale obávajú, že by mohlo dôjsť k zmene stavby pred dokončením a projekt by sa mohol zmeniť na apartmánový dom. Je to dosť možné, že sa to stane a v takom prípade nesúhlasím. Keby sa to rozšírilo alebo proste niečo sa s tým zveladilo, niečo na posedenie pre ľudí alebo niečo nízke, malé a útulné, ale obávam sa, že keď je to taký voľný plac v takom strede mesta, že to dopadne v prospech investora. Tak ako v súlade s platným územným plánom, aby to bolo v prvom rade, no to je dôležité. To už je treba sa dohodnúť s tým konkrétnym developerom, jak to teda bude. No. Ak by to malo sociálne zameranie, tak by to bolo dobre. Seniori by to aspoň oživili ten park. Myslím, že 8 poschodí je veľa, ale 4 si kľudne viem predstaviť a navyše skrz územný plán je časť Račianskeho mýta navrhnutá na tzv. Severnú tangentu, kde by mal byť vedený obchvat, ktorý si myslím, že je oveľa dôležitejší ako takáto výstavba, ale objekt určite má výhody a nevýhody, ale myslím, že do 4 podlaží sa to dá. Ja si myslím, že je to škoda, že sa takéto pozemky nejakým spôsobom chcú zastavať nejakými inými budovami, ale neviem o tom zatiaľ nič podrobnejšie, aby som sa k tomu mohol nejako relevantne vyjadriť. Ľudia majú možnosť podporiť tú myšlienku, aby sa tam nestávalo, možno ako má z vášho pohľadu váhu takáto petícia. No, má zmysel v tom, aby sme videli, či vlastne táto vec a táto téma ľudí zaujíma, alebo si len mávnu rukou a povedia si, veď čo?
Viete, aby to nebolo len o jednom poslancovi, dvoch, starostovi a pár ľuďoch, ktorí tam žijú, ale aby si ľudia povedali, toto nám naozaj vadí, lebo je to za čiarou. Situáciu okolo výstavby na bývalom pozemku hotelovej akadémie a ďalšie kroky kraja a mestskej časti budeme sledovať. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.